Dobrý deň. Dnes by som niečo chcela porozprávať o tzv. Halo menu, ktoré sa týka rôznych obrázkov, objektov, čohokoľvek, čo sa nachádza na iToys obrazovke. Súčasne by som chcela niečo povedať o tom, ako sa dajú prenášať objekty z jedného projektu do druhého. Takže ja by som autičko zastavila. Chcem si ho preniesť do svojho vlastného projektu, ktorý chcem otvoriť. Urobím to tak, že najprv otvorím truhličku, autičko uchopím ľavým tlačidlom myši, vložím ho do truhličky, tak, kliknem na truhličku znova, tá sa zavrie, otvorím si projekt, nový projekt, pomenujem ho Halo menu, iToys, Halo menu. Tak, otvorím truhličku a pozrime sa, autičko na nás už čaká, kedy ho vyberieme von. Takže toto je autičko. Halo menu je niečo, čo sa týka čohokoľvek, čo sa nachádza na obrazovke iToys a slúži na zmenu vlastností toho, o čom sa práve bavíme. Keď sa bavíme o autičku, dajú sa zmeniť presne vlastnosti autička, ale my sa nemusíme baviť jedine o autičku. My sa môžeme baviť napríklad aj o celom svete. Keď stlačím pravé tlačidlo myši, tak sa vynorí Halo menu, to sú tieto ikonky, ktoré tu vidíme, ktoré sa týka toho, čo sa nachádza úplne na spodu na najpozadovejšom pozadí a volá sa Svet, World. Toto sú ikonky, ktoré sú súčasťou Halo menu Worldu. Keď kliknem znova, ale už na autíčko, tak vidím to, čo je Halo menu autička. Presne takisto môžem otvoriť Halo menu, znova som otvorila Worldu, ale môžem otvoriť aj Halo menu tohto navigačného pásu a tak ďalej. Keby som klikala a klikala, tak by sa otvárali ďalšie a ďalšie Halo menu všeličoho možného. Hovorím o tom preto, lebo sa môže stať, že niekedy potrebujeme otvoriť Halo menu a otvorí sa nám nejaké Halo menu úplne iné. Vtedy sa oplatí proste klikať, až kým neuvidíme Halo menu toho, na čom nám záleží, čo nás zaujíma a čo chceme naozaj meniť. V mojom prípade sa budeme dnes a teraz baviť o autičku, takže Halo menu umožní premenovať napríklad obrázok alebo ten objekt, ktorého sa Halo menu týka. Klikne sa ľavým tlačidlom myši a začne sa písať. Presne tak, ako keď sme menili iné názvy. Ja napríklad dám obrázku meno auto. Keďže chcem hovoriť o Halo menu, znova kliknem pravým tlačidlom myši a už vidím Halo menu autička. Keď potrebujem autičko otočiť, ľavým tlačidlom myši kliknem na túto ikonku a autičko môžem točiť okolo jeho vlastného ako keby stredu. A táto zelená šípka ukazuje, čo je pre autičko smer vpred. Dá sa ešte dosiahnuť, aby sa autičko netočilo okolo tohto svojho priamo stredu, ale okolo nejakého stredu, ktorý je umiestnený niekde inde. Určite sa o tom ešte budeme niekedy baviť. Ďalšia ikonka, ktorá nasleduje, je ikonka, ktorá v svojej nápovede balónikovej má napísané, že sa pomocou tejto ikonky dá vytvoriť dlaždička, ktorá reprezentuje, je tam napísané tento objekt, čiže toto auto. Využíva sa to pri programovaní, keď potrebujeme povedať, že ty sa teraz správaj tak ako auto, tak tam samozrejme nebudeme strkať celý obrázok autička, ale vytvoríme z autička takúto dlaždičku a do toho skriptu vložíme reprezentanta toho autička a síce tento názov autičko. A potom to, čo bude robiť autičko, bude súčasne robiť aj to, čoho sa týka vzniknutý skript. No, ďalej nasleduje ikonka, pomocou ktorej sa dá otvoriť prehliadač skriptov.
Takže som klikla. Toto je prehliadač skriptov, ktoré sa týkajú autíčka. Autíčko som preniesla, tak si prinieslo so sebou aj svoj skript. Môžem ho spustiť. Šup. Vidíme, že ide, môžem ho zastaviť. Môžem ho ľavým tlačidlom myši uchopiť a preniesť teda na iné miesto. Ponuka skriptov, prehliadač skriptov sa zatvára tak, že sa znova klikne na ikonku autíčka a keď potrebujem zase niečo robiť so skriptami, kliknem, otvorí sa, kliknem, zatvorí sa tá ponuka. Toto koliesko v nápovede má napísané zabaľ. Používa sa vtedy, keď by nám obrázok autíčka na ploche zavadzal, nechceme ho odtiaľ nejak prenášať preč alebo presúvať, tak ho môžeme zabaliť do tohto ľavého horného rohu. Keď chceme obrázok obnoviť, tak nestlačíme krížik, ale stlačíme koliesko, znova koliesko a vidíme, že autíčko sa objavilo presne na tom istom mieste, na ktorom bolo. Ak by sme stlačili ten krížik, ktorý sme videli, tak autíčko by mohlo zmiznúť úplne až do nenávratna, takže radšej sa toho vystrihame. Ďalšia ikonka hovorí o koši. Keď ju stlačíme, tak čoho sa týka, ten objekt zmizne do koša. Ten je tu. Keď zistíme, že preboha, čo sme to spravili, potrebovali by sme to vybrať. Dvakrát klikneme rýchlo na kôš. Mne sa to podarilo prvýkrát, treba asi na toto telo klikať a nie na vrchnák, lebo ináč to ide ťažko. Takže klikne sa na telo toho, dvojklikom na telo toho koša. Vidíme, že sa ten kôš otvoril. Tieto šípky nás posúvajú do ďalších a ďalších obrázkov. No a súčasne môžeme aj ten obrázok zobrať, položiť ho von. Kôš zatvárame pomocou tohto kolieska, zatvoríme, prenesieme, no a autíčko znova žije. Samozrejme táto dlaždička, doštička tiež má svoje halo menu a keď chceme, môžeme ju premenovať a tak ďalej, ale môžeme ju rovnako aj zahodiť do koša, takže preč s ňou. Nasleduje ponuka, ktorá sa volá menu. Stlačím. Sú tu znova rôzne veci, ktorými sa dá správanie auta, nášho autička zmeniť. Vidíme tu, že ešte aj pokračujú tie ponuky ďalej. Nebudem sa tomu venovať, je toho dosť veľa. Podstatné je, že vieme, že existuje proste ešte ďalšie menu, ktorým sa podstatným spôsobom dá upravovať správanie autička. Ja sa ešte v ďalšom výklade k tomuto menu vrátim. Ďalšia ikonka má v nápovede napísané úchop, takže stlačím ľavé tlačidlo myši, auto môžem prenášať. Môžeme si myslieť, na čo nám to je, však stačí chytiť ľavým tlačidlom myši a môžem prenášať tiež. Problém je v tom, že to menu napríklad, ktoré sme mali pred chvíľkou otvorené, obsahovalo ponuku odolné voči uchopeniu. Niekedy môže prekážať, my môžeme zavadiť o obrázok a on sa proste posunie. A ak to teda nechceme, vidíte, ja sa snažím ľavým tlačidlom myši to autičko uchopiť. Nedá sa, pretože v tom menu som začiarkla odolný voči uchopeniu. Uchopiť sa takto autičko teraz nedá, ale keď otvorím halo menu a chytím za tú ikonku uchop, tak ho v pohode prenášať môžem. Rovnako sa môže stať, že obrázok je na takom mieste, že jednoducho sa nedá tou myšou dobre uchopiť, tak vtedy je výhodné vedieť o tom, že dá sa uchopiť a prenášať aj pomocou halo menu. A druhá ikonka má vlastne pri takto umiestnenom autičku presne taký istý význam ako táto čierna. Budeme sa ešte o týchto ikonkách určite niekedy baviť ďalej. Zelená ikonka slúži na kopírovanie autička. Chytím, potiahnem a mám druhé autičko. Toto prvé sa volá auto, druhé sa volá auto 1. Keď otvorím prehliadač skriptov,
tak vidím, že auto 1 tiež si prinieslo so sebou skript, ktorý ho dokáže pohnúť, ktorým ho môžem zastaviť. Takže treba vedieť, že kópie a čohokoľvek si nesú so sebou aj tie príslušné skripty. No, keby sme stlačili tlačidlo Shift a vytvorili by sme kópiu, je to napísané v tej balónovej ponuke, nevznikla by presne taká istá kópia ako pred chvíľočkou. Vznikla by kópia, ktorá sa volá súrodenec. A rozdiel medzi tými dvoma kópiami by nebol na pohľad viditeľný, ale rozdiel je v tom, že ten sibling, ten súrodenec, pri zmene skriptu u toho svojho pôvodného obrazu zmení aj ten svoj skript. Klasické kopírovanie, že len potiahnem, áno, tá klasická kópia si so sebou síce skript prinesie, ale ten už je samostatný, ja tam môžem čokoľvek zmeniť, ani určite sa nezmení skript aj u toho pôvodcu, hej, u toho prvého obrázka. Zatiaľ čo, keď sa mení skript u pôvodného obrázka a kópia vznikla so stlačeným shiftom, to už nie je klasická kópia, ale súrodenec, a ak zmením u pôvodcu skript sa rovnako zmení aj u toho súrodenca. Takže takéto zázraky existujú pri kopírovaní. Táto ikonka slúži na to, že ak zistíme, že sme zabudli kolesa autu napríklad nakresliť, tak mu ich môžeme prikresliť, a síce tak, že stlačíme ikonku prekresli, vidíme, že sa nám otvorila paleta kresliaca, môžeme tam pridať čo len chceme a ja by som tam teraz mohla niečo pridať, pridávať to nebudem, ale mohla by som. Ďalšia ikonka, už posledná, slúži na zmenu veľkosti toho autička. Autičko sa dá meniť, pozrite sa, tak, že sa zväčšuje alebo zmenšuje. Ak u nakresleného obrázka, nie takéhoto prevzatého, ale u nakresleného obrázka, ak nedržíme tlačidlo Shift, tak ten obrázok sa ešte môže aj zužovať, všelijako deformovať iba tým rozťahovaním a sťahovaním. Toto autičko, u ňoho je to asi ošetrené, správa sa tak, že ono sa dá len zväčšovať a zmenšovať, tak ako keby bol stlačené tlačidlo Shift. Čiže vlastne my stále vidíme rovnaké autičko, nie je zdeformované, iba je väčšie alebo menšie, proste proporcionálne zmenené. Opakujem, svoje halomeny majú všetky objekty na ploche, napríklad aj svet, halomeny má aj kôš, to je halomeny koša, halomeny má aj tento pás ponúk, môžeme s ním narábať podľa toho, aké tie ikonky sa tam nachádzajú. Takže to je o halomeny na teraz všetko. Ďakujem za pozornosť, za váš čas, želám všetko dobré a dovidenia.